Čaute všetci, v dnešnom videu sa naozaj máte na čo tešiť. Dnes vám porozprávam legendu, pri ktorej keď som ju čítal, tak akože ma to vážne veľmi zaujalo a verte mi, že to zaujme aj vás a za chvíľku pochopíte prečo. OK. V jednom z svojich starších videí som rozprával o bohoch Izanami a Izanagi. A v dnešnom videu by som to trošku priblížil a celkovo by som vám porozprával príbeh, ako spolu splodili deti a je to fakt veľmi zaujímavé. Tak, ak sa vám moja tvorba páči, určite dajte like, dajte odber a fakt toto nechcem zdržovať a poďme rovno na to. Nebeskí bohovia, ktorí sa zrodili na začiatku vesmíru, zasadli na poradu a vydali Izanagimu a jeho žene Izanami rozkaz. Obhliadli sme zem a videli sme, že je ešte riedka ako olej. Dohovte ju, aby ju mohli obývať ľudia. Poverili ich touto úlohou a odovzdali im nebeský oštieb vykladaný drahými kameňmi. Keď obe božstva dostali túto náročnú úlohu, zostúpili Izanagi a Izanami na vznášajúci sa nebeský most, ponorili oštieb do mora a začali miešať. Miešali olivovitú kašu, až to bublalo a keď ho potom vytiahli, oštieb tým myslím, je to jasné, hej, z jeho hrotu začali stekať kvapky. Aj toto znelo trošku divné, ale nevadí. Tieto kvapky stúhli a premenili sa na ostrov. A ten ostrov dostal meno Onogoro. Božská dvojica zostúpila z nebeského mosta na nový ostrov. Rozhliadli sa vôkol seba a na ostrove postavili stĺp a veľký palác. Vtedy sa Izanagi spýtal svojej ženy Izanami. Akú podobu má tvoje telo? Áno, bohužiaľ, toto sa opýtal. A Izanami mu odvetila. Telo má správnu podobu, len na jednom mieste mu čosi chýba. Fakt by ma zaujímalo, že čo je tam chýba, ale asi všetci tušíme. Na toto Izanagi vraví. Aj moje telo má správnu podobu, ale na jednom mieste mu zase niečo prebýva. Mali by sme sa spojiť a splodiť zem. Čo ty na to? Samozrejme, Izanami súhlasila so slovami. Tak to bude dobre. Nice. Potom dal Izanagi návrh. Budeme sa prechádzať okolo tohto nebeského stĺpu a splodíme potomstvo. A ešte doložil. Ty vykročíš sprava, ja zľava a tak sa stretneme. Ty kokos, toto je veľmi zaujímavý spôsob splodenia. Tak, ako sa dohodli, tak aj vykonali. A Izanami prehovorila prvá. Veru, že ty si dobrý muž. A Izanagi sa ozval. Veru, že ty si dobrá žena. V zápätí Izanagi napomenul svoju ženu. Nie je dobré znamenie, keď má žena prvé slovo. Čo vám poviem, Izanagi je taká trošku veľmi stará škola. Nakoniec plodili potomka, avšak bola to pijavica bez kostí. V okamihu ju položil do trstinového člnu a prúd ju odniesol preč. Potom plodili ostrov Avadživa, ale ani ten neprijali za svoje dieťa. Obaja bohovia dali hlavy dohromady a usúdili. Plodili sme dve deti, ale nevydarili sa nám. Najlepšie asi bude, keď to oznámime nebeským bohom a opýtame sa na príčinu. Keď sa poradili, zostúpili do nebies a pýtali sa bohov na ich názor. Nebeskí bohovia položili na ohnisko jeleniu lopatku a veštili z nej, aby zistili príčinu. Potom prehovorili. Deti sa nevydarili preto, lebo prvá sa ozvala žena. Vráťte sa na zem a skúste to znovu. Tak tým pádom sa božstva vrátili na ostrov Onogoro a začali sa prechádzať okolo nebeského stĺpu ako predtým. Akože fakt takýmto spôsobom, akože Ježišmaria, normálne chcem to vidieť naživo, keď to fakt takto robili. Fakt akože to chcem vidieť. Ale vlastne ak tak splnili, tak už potom sa prvý ozval Izanagi, aby predišiel nešťastiu. Veru, ty si dobrá žena, vravel. A Izanami mu na to. Veru, ty si dobrý muž. Len tak, čo to dohovorili, splodili potomka a zase to bola zem, alebo skôr ostrov Avadžišima. A to by bolo aj na dnes všetko. Ak by ste chceli pokračovať v tomto príbehu, tak určite dajte dole koment. Za mňa táto dating legenda je fakt brutálna a fakt som si na tomto uletel. Normálne neverím, že som toto našiel. Fakt tomu neverím, ty kokos. A to som ani nemusel hľadať na internete, hej, že
Aktuálne moja studnica je proste japonská kniha legend Kojiki, hej, takže to doslova je to tam napísané. Tak fakt toto bude už všetko, tak ak sa vám toto video páčilo, určite zanechajte like, dajte odber, stojí vás to sekundu vášho času a mne tým fakt pomôžete. A ešte, ak chcete, aby fakt tento kanál rastol, tak buď toto, alebo nejaké z mojich videí zdieľajte. Tak lúčim sa s vami, majte sa krásne, napíšte básne a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu, alebo nejakom mojom streame, však už v poslednej dobe streamujem, takže bude určite sranda. Tak ešte raz čaute.